Čaute, dneska ideme hrať Minecraft, druhý diel v parkoure, či zvládnem parkour. Na prvom diele som mal veľa zliadnutí a ste sa už tešili na druhý diel. Ako som slúbil, idem ho urobiť. Tuto mám takýto parkour, ten som robil ja, tam mám aj bludisko, ale to mi spravil kamoš. Tak ideme na to. A dúfam, že ste videli prvý diel, ale ak nie, tak nevadí. A ak ste ho ešte teda nevideli, tak vám ho odporúčam si pozrieť, lebo je dobrý. Ok, tak my už ideme na parkour. Tak. Je toto. Ne, to som spadol. Sme ísť bohužiaľ od znova. Tak. Nespadol som. Nevadí. Tak. Sakra, stále mi nejde ten prvý level. Vidíte? Toto je ten prvý level. Tam. Tak, je to hrajem na mobile. Sakra, hneď ako začnem dostať, tak sa mi to stane. No ja to hrajem na mobile, preto mám tieto tlačítka napravo. No, ideme. Tak, ne. Som spadol, to sa nedá. Musím sa sústrediť, teraz budem chvíľku ticho. Tak, nice. Ne. Spadol som, mi sa už fakt štvem. S týmto však to je úplne easy peasy a mne sa to nedarí urobiť. Tak. Ne, teraz nespadnúť. Yes. Okay. Šťastie som na tom dropri neskapal. Teraz pôjdem takto. Čakať. Tak, už som tu. Tak, už ideme na... Počkaj, som preskočil tú cenulku, kde bol napísané druhý level, vidíte? To bola tá cenulka, kde je druhý level. Tento rebrík som tu ani neviem na čo postavil. Ale to predtým. Ale tak v pohode, nevedí, tak ideme na tento parkour. Ďalšiu časť parkouru. Toto je stále druhý level. Tupa ovca vypadne. A som si to mal tak radšej bez mobov. Tak. Sakra, ako môžem na takýto ľahkej blbosti spadnúť. Ovca ma tu rozptýluje. Šedá ovca. Ne, na blbo som skočil. Do rytí. Tak. Stále to nejde. Mám tu ovca. Kraviny. Že mé. Ma tu nerob tupa ovca bež do rytí. Tupa ovca. Tak. Plné zuby na mobile, je to strašne ťažké. Ale sakra. Tak. Ale čo to je? Tupa ovca chodí. No konečne. Už
tu nebudem mekať. Dobre, teraz sa sústredím. Tak, konečne, to si robíš srandu. Ja som fakt debil. Dobre, toto rýchlo preskáčeme. Nesakra. Tak. Chcem sa dostať k tomu bludisku ešte zavidná. O chvíľu je noc. Mám to nastavené na pokojnú hru, takže tu nebudú zombíci a tak. Som očakával, že stane, keď tu bude noc, ale sakra, mi to nejde. Dobre, teraz sa sústredím, pardon. Ne, to je taká, už chcem povedať tú nadávku. Vôbec sa to nedá. Proste som dobrú náladu a toto mi úplne skazilo náladu. Iba nejaký blbý parkour. Tak. Sakra, vyšťujem to úplne zuby a idem takto. Tak. Ne, ja som nevyskočil. Ne, kašlom. Ale mne sa to snad nikdy nepodarí. Tupá ovca, nezavadzaj. Tak. Ale dobre, zachovať si chladnú hlavu. Yes. Nie, spadol som. Tak. To si robíš srandu. To si robíš zo mňa, vieš čo. Tá blbá hra Minecraft. Ja si to môžem, že to neviem robiť. Sakra. Tak. Dobre, zachovať chladnú hlavu. OK. Ale sakra. Už sa nebudem štvať, aby som to dal.
Nice. Dobre, teraz už stačí iba takto skočiť a idem na bludisko. Sakra. Tak, konečne. To je toto tlačítko. Idem konečne to bludisko, čo mi sa kam toto je tlačítko. To už nebolo ježdu, to bola cesta, nevadí. A som to chytil do jeho pasce. Tak. Čo je tu? Aha. Šiel som do slepáku. Potrebujem získať nejaké tlačítko. Tam je čestka. Bez tak to bude ďalší prank. OK. Ideme ďalej. Zadiaľ to. Tak už sme von a tu je koniec. No tak. No tak, čaute, pre to video by to bolo všetko. Lúčim sa s vami a vidíme sa na budúce. Čaute. Bude z toho aj tretí diel. Čaute.